Tak, banda, banda, no nazderec, vítajte, vítajte v Demon's Souls. Ja myslím, že sa blížime pomaly, ale si k finále. Jestli tu nebude nejaké veľké oznámenie, typu, akože, hej kámo, ešte tu máš celý ďalší svet s ďalšími štyrmi Anchorstownami, tak, ako predpokladám, že sa blížime do finále, pretože všetky ostatné Anchorstowny sme už dali, že jo? To znamená, že zostáva nám prakticky toto, no a ako keby to bolo toto, jak všetky ostatné Anchorstowny, tak teraz by už bol hlavný boss, že jo. Lenže vedzie, že je tu ešte jedna lokácia, ale predpokladám, že viac jak jedna lokácia tu nebude, takže ideme sa do toho pustiť, ja to znova prejdem, toto sme teda, túto časť sme už chvíľku prechádzali raz, ale ja som sa odtiaľ teda vrátil. No, ja som sa teda odtiaľ hodne, hodne rýchlo vrátil a teraz tu idem dať týchto čoklíkov dole, pohoda, že? Není problém, prebehneme to. Medzi tým sa nám bude regenerovať život, ja už som túto čas prešiel, takže viem čo ma tu čaká, takže to prebehnem pomerne rýchlo. No a potom sa napojíme na lokáciu, kde sme skončili, že jo? Tak, tí so štítami dostali hodne rýchlo na prdel, počkaj! Ty zmrd, hej! Ja som si ho vôbec nevšimol. Ja som reálne aj netušil, že tam tento blbeček je. OK, to bol problém. Ale do prdele. Sypni debilku. Tak. Títo vojaci sú tu už o niečo hustejší, takže budem opatrnejšie hrať. Late Moon Grass, tá sa šikne. Jo, jo. A hlavne tu už padá z nich Late Moon Grass. Tá je tu dole by som mal ísť a tu by malo byť pár. Tu je tento chuj, ale ten hodne rýchlo padol, čo má u seba New Moon Grass dokonca. Hej, to je hodne dobré, tá naplňa myslím kompletne celý život. Počkaj, nebola tu nejaká odbočka? Jo, ja si myslím, ale tá nikam extra nevede, takže prskneme to tadeto. Tadeto, tu je stále tá gula, jo. To už druhýkrát ako nebude, to je jednorázová záležitosť, to som nevedel napríklad. Žiadne také hovátko. Jak ma chcel zozadu proste zapichnúť, ale ten štít, kamarátko, veľmi si to teda nedal. Ale! Ďalší blbeček tuto v rohu. Sa mi páči, jak z nich padajú tie New Moon Grassy. To je extrémne cool, pretože to je vlastne full život, že? Táto chodba je dostatočne široká na to, aby som sa tu mohol rozmáchavať mečom. OK. Pomaly sa dostávame do lokácie, kde to skončil. Naposledy, keď som tu bol, tak som mal teda o mnoho menší soul level a menej vyupgradované veci. Jo, by the way, dámy a páni, čo som spravil je, že som mal dosť materiálov na to, aby som dal meč na 9 a štít na 6. To znamená, že mám ešte väčšie poškodenie a štít toho zvláda ešte viacej. Oh boy, toto som troška nezvládol. Toto bolo troška neúplne na mieste. Sekundu, dám si trávičku. A poď sem, Mr. Rytier. A do prdele, ten ma dostal. A do prdele, hej. Dobre, Mr. Rytier dole. Teraz dáme týchto jeho poskokov. Žiadna tráva pre teba, hovátko. A ty tu prestaň máchať s tými bombami, hej. Zales. Tak, ďalší New Moon Grass. Ja si dám ešte jeden tento, aby mi to nabralo život. Zvyšok dorazí regenerácia. Dobre, tu už nič nemám. Tu bol všim obchodník, že? Tu to ďalej. Ja som sa chcel pozrieť, čo tam dobrého má borec. Ja myslím, že tu to bol práve Mr. Obchodníček. Jo, jasné, tu ho máme. Purchase item. Čo máš dobrého? Ty máš túto trávičku, longsword. On to by si nemal nič zaujímavé, čo som pozeral. Claymore? Čo je Claymore? To bolo, že by som si kúpil od neho Claymore. Vyzerá ako Knight Shield, alebo Crescent Axe Knight Sword. Počkaj, ten Knight Sword má... jaký útok? No nevyzerá o moc lepší než ten môj, hej. Než ten môj Long Sword. Viete čo? Kúpime si Claymore. Nech je prdel. Vyzerá docela dobre. Ja mám doma Greatsword ešte, ten by som mal vyskúšať potom jeho moveset. A mal by som vyskúšať tento Claymore, to by mali byť obidva Greatswordy, pokiaľ viem správne. Čož reálne asi sa mi ich nepodarí vyupgradovať dokonca, pretože pochybujem o tom, že dokonca je to ešte dlho. Počkaj, nemal tu byť náhodou týpek s červenými očami?
To si kurde celkom myslíš, že mal. On je tu, jo. Dobre, týpek s červenými očami to má za sebou, jednoduché. Dokonca full moon grassy sme z neho dostali. Hello, kámo. Oh! Ten šíp priletel presne, že som ťa nemohol seknúť. Nemal by tu ten náhodou jeden zoskočiť? Hej, už po mne strieľajú, ale nemajú tu toho tlustého parchanta, takže... To bude bez problémov. Jedna, druhá. Jedna. Tomu dáme pekný zápis, pretože tak či tak by padol dole. Dobre, zrekneme tu týchto pánov, jednoduché. Hovorím, už prakticky nemajú teraz šancu, títo týpci tu hlavne, jelikož tu sme boli, takže ja viem, jak to tu vyzerá, nemusím si dávať extra pozor. Vidím tam nejakých ďalších lučišníkov. Dobre, ty zdechni. Skvelé, skvelé. A teraz týchto dvoch lučišníkov a máme hotovo. Obidvaja krásne naraz vystrelili, takže sú obidvaja mŕtvi. Ale... Buchni si. Teraz ja. Tak jednoduché. Blbeček v láskej zbroji, instantne mŕtvi, hej. Dobre, late moon grasíčky si zobereme. No a máme tu vyčistené. Tu sme prakticky skončili. Ja som tu za koľko? Ani za 5 minút, hej. Paráda. Úplne perfektózne. Ešte by som mohol akože skočiť dole, pretože tu je nejaká lokácia, čo ju vidím. Na ktorú som sa predtým jakéby nedostal. Jo, a keď takto obehnem sem hore znova, to je najmenej. A počka, to je celé, jo. To je celé. Ten sa nedá ani skočiť. To je doslova celé, jo. Len taká odbočka. Len s jednou dušou hrdinu, zaujímavé. Teda čakal som, že tam toho bude viacej, nielen toto. Teraz to môžem celé obiehať kolom dokola. Som čakal, že tam bude nejaká ako cesta normálne s dverami a so všetkým, ale nevadí. No a teraz sa už reálne dostávame, keď sa tam vrátim, pravda, že až. Tak sa reálne dostávame do situácie, kedy už neviem čo ďalej, pretože tam sme skončili, že jo, naposledy. To bolo pár epizód dozadu, keď som toto robil a potom som sa vrátil porobiť iné veci. V každom prípade, dámy a páni, obrovské díky za sledovanie tejto série, dúfam, že vás baví rovnako ako mňa. No a ešte predtým, než budeme pokračovať, pravda, že klasické pripomenutie. Naozaj tento kanál stojí, funguje a môže nahrávať len a len vďaka podpore jeho divákov, kvôli ničomu inému. To znamená, že jestli vy chcete podporiť tento kanál, jestli ste tak treba raz nespravili, tak pozrite do popisku videa, kde sú kompletne linky na členstvo a poprípade na ďalšie veci ako priamu podporu. Čiže obrovské díky dopredu, no a poďme ďalej. Tak, dobre, tu som ešte nebol. Jako reálne popri tom, jak vidím, jak tí vojaci mi prakticky nič nerobia, tak... Neviem, či by som sa vôbec mal niečoho báť, to sa nedá otvoriť, nedá. Neviem, či by som sa vôbec mal niečoho báť, ako healovacích vecí mám docela dosť, dobre. Buchni si tam guličku, blbečku. Super, a teraz? Čo budeš robiť teraz, keď ti gulička došla, hm? Umreš, to budeš robiť. Late Moon Grassy, ty vole, pozrite sa, koľko mám healovacích vecí. To je stupidné. To je stupidné, koľko mám heal vecí. Samá krvička. Wow, to je mega veľké. To by bolo docela funny, keby ho kompletne využili. Tak, čo to tu máme ďalšie? A už tu čaká borec, ale ten má, myslím... To sú červené oči? Jo, to sú červené oči. A teraz ja. 3 rany a týpek padol. A poď. Jeden druhý. Dobre, tam ďalší kušník za mnou, tomu som sa krásne vyhol. Tak, hotovo. Úplne ich tu rúbem. Ale už sa niekam blížime, mám taký dojem. Toto keby som preskočil, tak som pri bráne, že jo? Keby sa to dalo preskočiť, aj možno sa to dá preskočiť, čo ja viem. Ale nebudem to zatiaľ robiť, pretože... Ešte tu máme plno vecí, ktoré tu môžeme pobrať, ktoré tu môžeme spraviť. Okay, full moon grass, paráda. Tak, koho tu máme ďalšieho?
Hello, smradi. Kušník. Teda kušník, lepšie povedané, druhý. Tak jednoduché. No, to je... Oh. Tam sa nedá ísť, čo? Je to hrozne divné, keby boli aspoň nejak označené tie miesta, na ktoré sa reálne dá ísť. Wow, tam je hlavný hrad, jo. A počkaj, odtiaľ tu mám ako zoskočiť dole? Jo, ne, vedie tu normálne tu vedú schodíky. Jak civilizovaný človek pôjdeme, ne? Však ako. Aha. Tak možno ne. Dobre, borci sú dole. Pekný pokus, kamaráde. Ale teraz je po tebe. Bum, krásne. Tam rýchlejší útok než ty. Tak, and stay down. Zostám pekne dole. No a teraz ideme otvoriť tú bránu. Vypadá, že by som tu zdechol. Veľmi nepravdepodobné, ale môže sa tak stať. Tak, aby sme tú bránu mali otvorenú a nemuseli to celé obchádzať, tak totálny kripli zase. Kamaráde, vieš, že som na druhej strane. Nazdar. Help. Jo, idem ti pomôcť, sekundu. Len otvorím bránu. Vydrž tam chvíľku. Ty vole, to je ten Ostrava znova, že jo? Neviem, kam vôbec ten blbec zmizol, keď mám pravdu povedať. Dúfam, že tam niekde čaká a nerozbehol sa zase proti nepriateľom, keď som ho ledva zachránil. Haló? Počúvaj, ty tupec, kde si? Ježiš, on je úplne blbý, hej. Kam zmizol? Dobre, zautočte tak. Teda tým pádom, cestu máme otvorenú. Sa požereme ešte sem hore, pretože tu toto vyzerá, že ide nejaká cestička. Mistri kušiníci dostanú na prdel. Ešte tu určujeme nejaký loot k tomu. Ohle! Toľko Half Moon Grassu, jo? Tu by som mal používať. Dobrý pokus, kamarátko. Ale to mi doslova ani že spraví, vieš o tom. Jo, toto je cesta hore. Jasné. Takže takto sa to napája. Cool. No a teraz už len na ten hlavný most vyzerá to tak. Neviem, kam zmizol ten debílek, ale dúfam, že niekde chcípol. Bum. Aj, kamaráde, neviem, kam si išiel. Dúfam, že si nezhebol. Pretože toto je také miesto, kde ako keď si len prebehol, tak si pravdepodobne zhebol. Čo to? Ježiš, ne, to je ten blbeček, alebo to je... Ja myslím, že je to ten blbeček. Ale však počkaj, hej. Za chvíľu som za tebou. Ale do prdele. Oh, traja červenovky. Ok, myslím, že toto je troška čas na ústup, boys. Či ma to trafilo? Kuša? Ok, toto je troška čas na ústup. Traja červenovky, to sa asi posrali, ne? OK. Dávajú mi troška bombičky. Neviem, koho tam zabíjajú. Ja myslím, že Ostravu, hej. OK, sekundu, ty vole. Ak je to tam zabíjajú, tak ho musím zachrániť. No jasné, že ho zabíjajú. Dobre. Môj bože, hej. Kamaráde, ty si mi docela zachránil prdel. No, ty si mi zachránil moju prdel teraz asi. To je tretí krát. Som vám to je... All I have. But please accept. To je všetko, čo mám. Prosím, akceptuj to. My father, the king, awaits me. Môj otec, král, ma čaká. Jo, tak ibaj.
Kámo, ty si mi docela zachránil prdele. Ako teoreticky, ako pravdepodobne by som tých červenoukých zabil, jo, postupne. By som mi vždycky dal jednu ranu, ustúpil, vyhýloval sa a tak, ale ty vogo, hej. Jako toľký to na mňa, to je docela zmrctvo. Ja vylutoval som všetko? Ja vylutoval som všetko. Kam ten blbec išiel? Zase zmizol. No, v každom prípade to je jedno. Som rád, že som ho aspoň našiel. Tak, tým pádom sú tu len kušiníci, ale to je v pohode. Easy peasy, vybavené. Dobre, Light Moon Grass, pobereme tu pravde, že čo sa ešte dá. Nejaké tie firebomby a tak ďalej a tak ďalej. Jenže teraz ma tak napadá, táto graska už je docela zbytočná. Jako môžeme ju ešte používať, ale myslím si, že je docela zbytočná. Čiže čo spravíme, že sem dáme, ja nevím. Dáme sem toto, aby sme mali nejakú mágiu na meč. Toho máme docela dosť, tak môžeme používať mágiu na nejakých silnejších nepriateľov. Jestli vôbec silnejší nepriateľia ešte v tejto hre sú pre mňa. Dobre. Ajaj, to vyzerá na veľkú humlu toto. To vyzerá na veľmi špatnú humlu. Ideme dovnútra. Ideme dovnútra. Čo sa môže najhoršie stať, že? Tak idem proti tebe, jo. Veľký boss. Or maybe not. Možno, že toto je veľký boss. A do prdele. To je big boy. Ja myslím, že toto bude boss. To má pekný veľký meč, hej. To si ukradol od Sephirota. Alebo čo? Počkaj, need some help? Wait, what? Počkaj, no to je ten týpek, čo som ho zachránil. To bol boss fight. Tak ja ho na budúce teda nezachránim, no dobre, no. Okay. Díky za pomoc. Díky moc za pomoc, brate, asi. Môžem s tebou pokecať? Jo, no, bola mňa dobrá práca, no, totálne sme vznikovali, typek doslova nič nespravil. Chápem, potrebuješ nejaký rest. On ide chrápať, že? Jasné, že ide chrápať. Je ono banda. Ja nevím, čo mám na to povedať, ako reálne. Asi toľko k tomu. Počkaj, teraz ma zaujíma. Jo. No, tak si idem dať level. Ja proste mám slow, sorry. Ja som nečakal, že proste bossa znikujem takto rýchlo. Jako to reálne som ani nevedel, čo robil, hej. Ja si tým vôbec niečo robil. Dobre, dáme si 160 staminy, nech máme nablokovanie viacej. Dáva nám to zatiaľ tiež fyzický defenzívu hore, čo je hodne dobré. Takže dáme stamku na 40, nech máme proste 40, nech to máme zaokrúhlené. Nepáči sa mi, že mám 38, jo. A plus navíc, že teraz reálne môžem na seba dať čokoľvek.
Ja ale na seba reálne, a najhoršie na tom je, že na seba nemám čo dať. Ja by som na seba najradšej, ty vole, mantelku Endurance. V každej inej solozre by som si na seba dal novú super ťažkú zbroj. Ty vole, reálne ja som nenašiel lepšiu zbroj, než je táto, hej. To je strašné. To je smutné, ne strašné, to je smutné. Dobre, King's Tower, Králová väža. Tak poďme do Královej väže teda. Tak, here we go, Králová väža. Dobrý večer, páni. Ty vole, oni tu stojá na drakovi. Okay, to bolo docela rýchle. Ďalší kušiník, docela rýchle. Tam sú nejaký... To čo je tam za červený gangbang? Do prdele. Storied Warrior Soul. To sa mi vôbec nepáči, ten gangbang. Tam traja zmrdí naraz, jo. A počkaj, on je len jeden zmrd naraz. No tak to je dobré, tak po jednom keď pôjdeš, tak ja... Super. Papa! Díky za 13500 duší. Keď je takto po jednom, ako férovo, tak ako to není problém. Zadáva s tým lukom docela pekné jebičky. No jestli bude len útočiť takto, jo. Tak môžem ísť pre toho druhého, teoreticky. Wow, ten má hustý štít, hej. Taký tank zasraný, jo. Wow, to... Ty vole, ona ma zasiahla, totiž to tá zadná, že? Máš? Ona má zase vesť tými... Ale on dáva strašné mordy, hej, tento týpek tiež. Čiže, poďme sa byť túto za draka. Krásny backstep. Je mŕtvy? Jo, je mŕtvy, super. Super, ďalší borec dole. Ten mal u seba Tower Shield. Ten už jeden mám reálne. Tie Tower Shieldy váže by the way 30 kilo. Jo. Nechápem prečo. Nechápem prečo. Tento môj napríklad váži koľko? Tento môj váži... 6 kilo, jo. To váži 5 krát toľko a nemá to ani o moc lepšie defenzívy. Je to hrozne divné. Ale hej, whatever. To asi keď niekto chce ísť proste overkill strašný. Z nejakého neznámeho dôvodu. Stone of Ephemeral Eyes. Jako je, jestli by som si ho na seba teraz dal, tak pravdepodobne by som... pravdepodobne by som mal fetroly, ale stále by som sa vedel hýbať. Čož je docela dobré. Ako ho vidím. Som rád si myslel, že zdrhne. Žiadne také, hej. Tu zostávaš, blbečku. Sharpstone Chunk. Dobre, tak jediná cesta je tady to ďalej, jo. Tak snad narazíme aj na bossa, ktorý bude... možno trošička ťažší než ten doteraz. Ale jak sa mi odrážajú tie zbraje, to je fakt hnus. Vždycky sa ho snažím už dokončiť. Ale bong, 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 bong. Jo, tieto typci už rozhodne majú viacej života. To znamená, že aj tento asasín bude mať. Ho
On vždycky išiel na dve rany, teraz ide na 4, no. Je to vidieť, že už sú tu hustejší páni. Už sú tu troška hustejší smradi. Nevadí. Ja si myslím správne, že toto je prakticky endgame. Kamaráde, mohol by si prestať neustále kombiť? Je útoky? Tak, teraz hebni. Byť sa s ním na týchto schodách je fakt za trest. Ale nevadí, za chvíľku sme hore. Postupne, nebojte sa, nezastavia nás. Žiadny takýto smradi nemajú šancu ma zastaviť. No, tam je hore nejaký prechod. No počkaj, kade vede toto? Toto ide rovno po hradbal. A do prdele! Zase ten drága, tentokrát ten modrý hajzel, jo? Povedal by som, že ma asi nebude chceť pustiť tadeto. Jop, rozhodne ma nebude chceť pustiť tadeto. Preto je tu asi táto cesta, povedal by som. Dvoko, otázka je, či sa tí draci dajú nejakým spôsobom zabiť. Ejo, počkaj, ale to sa nedá otvoriť. My chceš povedať, že ako reálne bude musieť stať do tu, jo? Okej. Torrent malinko dostal. No... Tak počkaj, ja tu mám tie Rotten Arrowy, ja niečo vyskúšam. Musím niekam, kde sa nehýbe. Ja tomu ubralo. Problém je... či mu to dá poison. Pretože zatiaľ tak nevyzerá, že by ho to otrávilo. Počkaj, otrávilo ho to, jo? A uberá mu to. Ne, ale úplne moc, hej. Počkaj, to mám ako prebehnúť. Hneď potom ako... Oni sa dajú zabiť, ale to by som tu bol 2 hodiny, boys. Let's go. O môj Bože! Počkaj, ako na to zabilo jeho, ne? Ja myslím, že... Ty vogo... ja to pravdepodobne budem musieť prebehnúť, no, s tým drakom. No tak sekundu, tak ja si dám si toto tu znova. Takže ja sa vôbec nebudem môcť zastavať, pretože príde mi, že je tam nejaké, ako bezpečné miesto, že jo. Najväčší problém je, že teraz sa budem musieť prerezávať zase za celú tú väžu, hej. No, hvala Bohu, sú tu nie aspoň tí červení čuráci. Dobre, je mŕtvy. Úprimne, tento blbeček ma skoro zabil. To sa mi vôbec nepáčilo. No dobre, čo s vami, hej? Toto jedného týpka necháme zavraždiť tým drakom, to je v pohode. Ešte by som si mohol dať... Ja som si myslím zahodil ten ring, čo dáva rezistenciu proti ohňu, to je na hovno. Ideme.
OK. Vypadol som a vyzerá to tak, že drak má chill. Chvála Bohu. Takže sa to tam dá prebehnúť. Wow, otázka je... Ty vole. Wait a second, čo ma práve zabilo, hej? To ma akože ten týpek ešte trafil, alebo čo? Bolo hrozne divné teraz práve. Som dostal do poškodenie. A keby ten oheň ku mne docestoval, alebo ja neviem čo, bolo hrozne weird. Môžem tomu drakovi, ty vole, trošku poštekli nohu. Odlieta. Super. Ó, môj bože, ale on teda neodletel príliš ďaleko. Na druhú stranu, pravdepodobne sa teraz môžem vrátiť. Pravdepodobne sa teraz môžem vrátiť a zobrať veci, čo sú tu. Po tom kreténovi. Si sem teda nedoletí. Tak, díky moc. 54 000 duší, to sa oplatí. A ďalšie dušičky všelijakých variorov. Haha! Som si myslel, že tam je rebrík, alebo čo, že som niečo zle obišiel. No dobre, ale vyzerá to tak, že ešte raz budeme musieť džukovať pod drakom. Čož teda neúplne megusta. Neúplne, ako som z toho happy, jak dva grepy. Ty vole, niečo mu tam ubralo. 13 HPčok. What the hell? Ja, on tam niečo páli, hej. Kde to je? No ja, ty potrebuješ skorej pomoc, kamaráde, ak sa tak na to pozerám. Takýmto spôsobom ako za chvíľu zhebneš. A ja to tu musím ešte vylútovať. Ejo, tam tie dvele sa otvorili, takže mám prakticky Dark Souls krátku. On mu ma ako moc neuberá tomu borcovi, jo. Leave the fire breather to me, jo. OK, dobre, preletíme pod neho. Odišiel niekam, alebo je stále tam? Ja stále je tam. On ho ako odlákava, jo. Ty vole, ten je docela ako ohňuvzdorný, musím povedať, čurák. No dobre. Také mi idem ja. Hello, čo ty tu robíš? Si v pohode? Jo, otec je nad nami. Démon v jeho forme? Jo, chcel svojho otca sa opýtať, aby ho doviedol späť na cestu osvietenia. Spravodlivosti. Ale vyžerá tak, že jeho otec je... Twin of Solbrand. Aha. Use it to bring an end to his madness. Počkať, mauzoleum? Kde do prdele je mauzoleum? Jo, ten typek tam stále dostáva na prdele. Kto je toto? Ty vole, to je on, že jo? To je do prdele on. Ja neviem vôbec, kde je to mauzoleum. OK. Dobre, týpek je mŕtvy. No ja sa si ale rýchle nepohnem, tak chcípne aj tamten blbec. Rune sword, rune shield. Runový štít a runový meč.
A toto je výťah, že by hore. Štandomu drakovi prestalo hrabať. Ne, ešte mu tam stále neprestalo hrabať. Počkaj, jaké mauzoleum? Wait a second, čože? Mauzoleum, key. Open z Boletarian Royal Family Mausoleum. Ja si viem kde, to bola tá bránka tam zavretá jedna. A môžem sa tam nejak vrátiť teraz? Vole, pretože ja mám taký dojem, že som v prdeli, ja sa tam nemám jak teleportnúť, že? Vyzerá to tak, že on povedal, že mám zabiť jeho otca teda pomocou nejakého ako špeciálneho meča. Bude to potrebné vôbec? Tyhle, ja mám taký pocit, že tu bude boss fight. Oh yes, here we go. No ty teda vypadáš, kamaráde. Nice match, by the way. To je ten Demon Brand, že jo? Oh yeah. Wow, dobrá rana. To si sa kde naučil? Pekne, pekne, pekne. Tlakové vlny. Aha, je takto. Dobre, vypadol som z toho. No, dokedy to budeš robiť, blbečku? Wow! Pekná rana. Bola zaujímavý borec. Oh boy. Tu bude teda strašne moc. Aha. Znova toto, jo. Well, well, well. Čo to je, hej? Nejaký grabútok? Vyzeralo to tam nejaký grabútok, baby. Počkaj, čo? Soul level drained? Wait, what? Počkaj, on by zobral nejakú level? Are you fucking what, mate? Ty si robíš kozy, ne? Aha, on dáva aj tlakové vlny pred seba. To je hodne cool. Tohle ten čurák mi normálne ujebal level, hej. No dobre, to sa nesmie nechať s ním chytiť. Wow, to ma zasiahlo aj tak, jo. Yeah.
Týpek je docela hustý. Pekná tlakovka. Znova robíš toto? Dobre, mám čas, super. A ešte si dám na teba aj niečo ďalšie, hej. Poď sem. To som úplne chcel. Wow! Wow! OK. Vidíš, že od určitej úrovne začína docela kombiť, hej. No nič, toto nepôjde normálne, boys. To nepôjde so štítom, štít je tu zase k hovnu totálne. Štít je tu zase totálne k hovnu, takže ty vole celkové, ako mi príde, že v tejto hre štíty sú pomerne k hovnu. takže to prebehneme, no. Kompletne celé. Ja dúfam, že sa tam teda k tomu Kingovi dostajem. Pôjdeme dvojručku, pretože ja mu uberám hrozne málo, že jo. Tak, poď, baby. Poď, ideme na to. Ideme si zatancovať. Toho rozhadzuje o dosť viacej, ty vodo. Okay. Tak poď. Jo, teraz ho úplne ničím, hej, do večka. Okay, teraz robí toto, ja sa môžem vzdialiť aspoň na chvíľu. Dať si nejaký ten healing. Dať si nejakú tú pastičku. Zoberiem si svoje duše. Okej, okay, znova je čas. Tak, nabité. Znova robí toto jednoduché. No poď. Poď, kamaráde. Je čas, aby sme to ukončili. Ja, v tej dvojručke je to úplne niečo iné. Ono stačí počkať na ten jeho charge, jo, alebo na toto. Toto by som mohol využiť. Toto. Wow, čože? Jakže ma to trafilo? Strašná mrtka. Okay, vyzerá tak, že je agresívny znova. A je mŕtvy. Tak jednoduché, keď zoberiem ty vole nôž dosť. Nejako, hej, ten šíde na niektoré oblasti je dobrý, ten šíd skvelý, jo. A na niektoré zase oblasti na niektorých bosov je úplne k hovnu. preto je dôležité to, čo hovorím. Mať rýchle roly a zároveň šíd. A máte najlepšie z obidvoch svetov, že jo. Ste úplne vybavení. OK, hej, ten boss bol pomerne zaujímavý. On mi vážne ukradol level? On mi fakt ukradol level, ty vole. Som mal 40 endurance. Ten čurák mi normálne šlohol level, hej. No to je zmrc, to som rád, že takéto sračky sa potom... Čože? Ako si porazil moju démonickú reflexiu. The rest is up to the old one. If it is to be, then you shall be beckoned. Čože? Zvyšok je na prastarom? Zaujímavé. Takže to počka, to nebol král, to bola jeho ilúzia len nejaká. Ha, zaujímavé.
Wow, počkaj, čo sa robí tu? A do prdele. Tá socha je prastarý, nekecaj, ne, to je blbosť. Počkaj, ono sa tu tvorila nejaká nová cesta, jo? Hark, I hear a voice of yore. The old one calls for thee. Prastarý po tebe volá. Poďme dole do jeho... No ja som chcel len duše, ja som nechcel ísť do hniezda prastarého do prdele. Ja som sa chcel pozrieť ešte do toho mauzolea, hej. Haló? Ne. No, get the... Jesus Christ. Doupie prastarého. Tak to som zvedavý, čo tu nájdem, hej. A hlavne ja chcem duše, kurde. Chcem vymeniť za level. Počkaj, to je prastarý? O moje bože, čo to je? To je totálne nejaké Bloodborne srajda. Gigantický ozubený strom, jo. OK, takto som si ho rozhodne predstavoval. Čakal som nejakého gigantického démona alebo niečo. Prastarý, splnila som ti tvoje prianie nového démona. Teraz sa ukľudni, buď dobrý. Pôjdeme do jeho tlamy. Ja myslím, že určite, hej. Return to Nexus. Teoreticky by som sa mohol vrátiť do Nexusu. Kámo, tu to vyzerá cool as fuck. To vyzerá úplne extrémne dobre. Ja by som sa rád vrátil do Nexusu, ale... To tu chcem pozrieť, či tu niečo ako nebude zašité. Wow, to vyzerá úplne krásne táto celá lokácia. Epický jak svíň. No dobre, tak keď už som tu, tak už by som mal asi spraviť čokoľvek, čo odo mňa tá hra asi chce, čo? Poraziť nejakého finálne boha, bossa, I guess? A on tam má v sebe vnútri celý les, hej. Let us proceed the lore to its lair. Počkaj, keď pôjdem teraz do Nexusu. Vráti sa Firekeeperka... za mnou hore. Pretože jestli áno, tak by to bolo super, hej. Ja myslím, že prastarý chvíľku počká, hej. Vyčuluje cecky. Tak, vítajte v Nexuse. Si tu niekde, cica? Well, shit. Ty vole, jestli ma to zabije. What? Excuse me, motherfucker, čo? Počkej. Nie je to náhodou cesta k prastarému, bro.
Pred chvíľou som tam tak došiel. Čo je za problém druhýkrát, hej? Oh my god. Tak toto bolo dokonalé, hej. Mám ešte to, Stone of Ephemeral Eyes, ja mám. Body Restored. Tak poďme. Ona mi tie levely nedá, takže nemôžem reálne nič iné ísť robiť než toto. Wow. Wow. Je cool, hej, toto tu. Ty si bol vyvolený prastarým. Will you seek the everlasting demon souls? Or has the monumental blinded you? Whatever your choice, you are our first visitor. May you be welcome here. Či chceme démonickú dušu, alebo nás monumentál popilietol? Surely you have seen for yourself the pain and suffering that fills this world. But God is merciful, and so created the Old One, our poison to the poison. The Old One will feed upon our souls and put an end to this tragedy. To je král Galant? Tak toto z teba je, jo? Jesus Christ. No ako čokoľvek, čo robí z ľudí toto, tak neviem, či má aktuálne právo existovať. Toto je pravý Galant, ty vole. To je otrasné. To ani není boss súboj, že jo? To je proste vraždenie chudáka zmutovaného. Počka, môžem ísť teoreticky ďalej? Nemôžem. Dokedy ho nedám dole. To je súboj, že jo? No mne tak, keď Boh vytvoril prastarého, aby prakticky opravil jed vo svete. Nikto nerozumieš tomu, nikto si nepraje pokračovať. Remove the sword. Ja som mal ten sword zobrať, ale... To je asi teraz už jedno, pretože mám taký pocit, že sme dohrali Demon's Souls. Nexus ťa už ďalej nebude mať záväzňa. No na ho teraz pravdepodobne uspí, prastarého. I shall lull the old one back to slumber. Ja prastarého znova uspím. Soulbrand. The old one and I shall slumber evermore. As it should be. Thou mayst go. Be gone to thy world. Prastarý a ja budeme spať. Ty môžeš ísť do svojho sveta. Prečo mám taký pocit, že jeden ending je tu, že ju môžem teraz zabiť? Že ju môžem reálne zabiť? Soulbrand, tu je to. Čo to má za staty? Jo, ono to chce mágiu. Ja ju môžem zabiť a zabrániť tom, aby ho uspávala a stať sa démonom. Ale dáme si. Dáme si pravdepodobne kvázi good ending, alebo From Software hrách nič není good ending, že jo? Odísť z hmly. Odísť od prastarého.
one, along with the maiden, were swept back into the lulling fog. Boletaria was spared from the demons, but also lost its knowledge of the soul arts. To je dobré, pretože aspoň nebudú volávať prastarého znova. Souls lost during the pandemonium were never retrieved. And today, the unstable world has another monumental to hold its fabric together. A brave new hero of unprecedented power. Takže z nás sa stal monumentál, ktorý bude svet znova držať pohromade. Hrdina úžasnej sily, úžasnej moci. No to si ako docela dobrý ending, úprimne o mnoho lepší než valná väčšina From Software endingov, povedal by som. A to bolo ono, dámy a páni. To bolo Demon's Souls, ako úprimne keď som začínal túto epizódu, tak som naozaj netušil, že to dohráme. Som myslel, že pred sebou máme ešte tak 2-3 epizódky, ale... Jo? Je to dohrané? Demon's Souls je dohraný? Čo k tomu povedať? Tá hra vyzerá vizuálne krásne, najkrajšia zo všetkých Souls-like her, pretože to prakticky robili špecificky pre PS5 a je to proste remake totálny, že? Je to dokonca krajšie než Elden Ring, musím pravdu povedať. Nič to ale nemení na tom, že je to stará hra. S veľmi starými mechanikami. Stále dobrá hra, úprimne som čakal som, že tie mechaniky budú viacej klanky, že to bude proste horšie, že to proste bude väčšia osina v predeli. Ale úprimne, tá hra zostarla mechanicky docela dobre. Predpokladám, že niektoré veci tam pomenili, pravda, že? Tuto Blue Point Games, ktorí robili ten remake. Ale v každom prípade, tak či tak, ako to zostarlo fakt hodne dobre. Reálne som si tu hru užil. Bolo tam pár situácií, ktoré ma pekne nasrali, ale z valného väčšinu ako tej hry som si fakt užil. Bola cool. Predpokladám, že sú tu ešte tajomstvá, ktoré som neprešiel, predpokladám, že sú tu nejaké secret veci, o ktorých neviem, a jak to funguje. Napríklad vôbec mi nedáva zmysel ten tendenci, či jak sa to volá, doteraz nechápem na čo to je, alebo čo to robí, prečo to v tej hre je. Ja som to pochopil, že tým, že zabíjam bossov, tak sa to zlepšuje, ale ono sa nezlepšilo vo všetkých tých svetoch, takže netuším. V každom prípade. Dámy a páni, bola to dobrá hra, ja dúfam, že ste si užili túto sériu a my sa uvidíme pri nejakej ďalšej sérii. Majte sa krásne a príjemný zvyšok dňa želám. Čau.